Takže ahojte. Máme 5:30 ráno. 6:20 odchádzame. Takže idem si umyť zuby, spraviť si hygienu, spraviť si vlasy, trošku sa dať dokopy. Dobaliť si ešte nejaké veci. A 6:20 vyrážame a ideme vlastne. Mamka nás bere do Lučenca. Pardon. Mamka nás bere do Lučenca a z Lučenca nás potom bratranec bere do Budapešti a z Budapešti odlietame do Janova a budem dávať bližšie informácie potom. Idem sa nachystať a ešte sa vám ozvem. Čaute. Takže čaute, momentálne sa nachádzame v Budapešti na letisku, ako môžete vidieť, aj s ocinom. Prišli sme trošku skôr, takže budeme také 2 hodinky čakať možno. Ideme ešte popozerať asi po obchodoch, čo tu je a kadečo. Už batožinu máme skontrolovanú, samozrejme, že mňa si museli zobrať osobitne a že mi kontrolovali rúbsak, ale však to je už zvykom. Takže máme všetko skontrolované, všetko by malo byť fajn a za také 2 hodinky, 12:40 myslím, je to tak nejako odlietame. Potom pojeme, tady je to pekný. Takže potom sa ozvem. Ahojte zatiaľ. Takže čaute. Ocino ešte išiel kúpiť nejakú vodu, lebo nám dosť vysvedlo. Tu sedíme asi že 20 minút, dajme tomu. Ale pohodičke. Pravím, takto je tu akože ľudí, je tu fakt že veľa. Bol som na kontrole, vyberali mi nejaké hygienické potreby. Ináč neviem, ako to je so zvukom, ja teraz točím na iPhone, lebo som si nevedel zobrať ani kameru, ani nič. Takže točím teraz na iPhone. A tak by som bol povedal. Takže super, inak ráno sme sa pobalili, všetko v pohode, odišli sme. Trošku som meškal, ale to som ja, no, nevadí. Takže úplne super si myslím. Všetko fajn dopadlo a teším sa. Ja vám musím povedať, my sme našli taký skvost. Szegény vagyok, Zlatý báči. szegény vagyok, szegény. Tu vám musím ešte povedať, pred chvíľou sme boli tu vedľa je také dieťa. A ja neviem, čo s ním tí rodičia robia, ale to dieťa normálne začalo kričať. A ja som sa zľakol, lebo úplne jak sirena. Ja to chvíľu tu nahám zapnuté, možno to bude počuť. Lebo plače ešte stále, ale to je fakt, že extrém normálne na celé letisko tu všetci ľudia sa zľakli, kúkali a ono úplne tu pískalo jak sirena. Ale maďarský skvost, akože musím povedať, že majú toho dosť. Počkajte, vám otočím kameru. Tu majú maďarské dobroty. Púnske dobroty, povieme si tak, že neznačame Maďarov, ale to je jedno. A ešte raz vám ukážem. Tu je, prosím pekne, maďarský báči. Takže asi tak tuto majú takéto obchody. Majú tu rôzne maďarské veci. Som strašne hrdý na svoju kultúru, aj keď asi keby som Maďar nebol, by som hrdý, ale to je jedno. Takže ešte stále čakáme, ocino išiel skontrolovať, že ako je na tom vlak. Ja teraz končím. Vlak, áno, vlakom sa lieta. Išiel skontrolovať, že jak na tom lietadlo, či sa vyloďujeme, si ja strážim veci, ešte trošku inak super vec, musím povedať. Každopádne, cestu som vám už vravel v minulom dieli, kto ešte nevidel, choďte si pozrieť. You are my sunshine, my only sunshine. Takže tu majú Disney shop, no majú Harry Potter, keby ste si chceli kúpiť, tak tu majú aj lietadla. Majú tu Stitcha a všetko, akože ceny sú tu strašné a vyzerá to akože je extrémne. Cítim jak sedlák, keby som bol vo lade, ale akože fakt to vyzerá, že je extrém. Také fejkové maťové akcie. Tu majú ešte topánky. Takže už sa tu pomaly zbierajú ľudia. Pomaly rada. Tam vzadu je naše lietadlo. ktorým pôjdeme. Sme prešli inak strašne veľa, fakt, že obrovské letisko.
sa to ani nezdá. Takže za chvíľu sa ideme naloďovať a ideme tam. Teda nastupujeme do lietadla, medzi prvými a to naše lietadlo. Ešte vidíme pekne, tu všade je premávka z veľa iných lietadiel, takže sme s ocinom nastúpili do vlaku, ešte tu dávajú bezpečnostné opatrení a ja vám otočím do vlaku, hej. Ideme vlakom. No však ja viem, ideme vlakom. Taký vlak, pohodička. Takto pekne máme tu lietadlo. Je tu 6 miest vlastne v rade. A ešte ku nám potom niekto príde. Potom vám natočím zlietanie. Teraz sme vystúpili z lietadla, týmto sme leteli, dal som vám tam pár záberov a o chvíľku sa ozvem, lebo tu strašne počí vietor, neviem, či ma vôbec počujete. A ideme na letisko. Takže už sme dorazili na hotel, ja som vám tam dal nejaké zábery z taxiku. A tu prosím pekne bývame, hej. Všetko je vo Versace štýle. No má všetko tu, lampy, hej. Všetko proste. Versace tu máme na šampánsky, keby sme chceli s ocinom. Tu je normálne, že truhlička. Ale čakajte, ja vám ukážem toto. Toto je, že extrém. Tu normálne je takéto mramor, alebo čo to je, proste umývadlo. Extrémne. Tu je záchod, ešte zalepený. Všetko normálne. Tu je takto sprchový kút. Je divné, že vám ukazuje sprchový kút, ale vyzerá to fakt, že extrémne. Tu ešte všade sú tu zlaté ozdoby, všetko je tu zlaté. Tu je zrkadlo. Čo ti dáva, to je riadne ťažké ono. Extrém. Akože mám dosť fakt. Sa bojím tu, no ono, by som tu niečo nerozbil, tu sú mydla, ale to je klasika, ale fakt, že extrém akože. Aj tá plachta vyzerá strašne dobre. Všetko tu sú ešte vankuši navyše, zrkadlá a všetko, takže sa teším. Takýto máme výhľad z okna. Otvorím okno, máme odlučne, tu hneď dole je vlaková stanica a tam vzadu, čo môžete vidieť, tak to už je naša loď. To už je vrch akože vrch tej MSC lode a takýto máme pekný výhľad. A ideme sa teraz prejsť do mesta, zajdeme na nejakú pizzu s ocinom a tak. Takže sa teším a dám vám vedieť za chvíľu. My sme sa boli najesť ešte v reštaurácii, sme sa prejsť do mesta, je tu pekne fakt a strašne vidno, že to je Taliansko, aj tu keď sa hore pozriete, je to extrém. Vyzerá to super, hlavka na mňa voda. Takže tu máme pekne takto mestečko. Neviem, že jak ma počujete. Tu je taký pekný hotel. Asi je to hotel, neviem úplne, čo to je. A keď si všimnete, všade oni fungujú normálne na bázi kopcov, alebo ja neviem, čo to je. Ale všade všetko je nastavené na kopcoch. Úplne tenunké uličky. Toto je že asi najväčší voľný priestor, čo tu je v jednej výške. Čo tu je tento oný. A potom máte proste takéto úzké uličky. Všade všetko a tam máte proste reštaurácie a takéto veci. Strašne veľa motoriek, malých aut, lebo však na dopravu to tu najviac dáva zmysel. Asi tatko tam ešte volá. A tak, ale toto akože je to pekné. Je to pekné, no. A tam niekde vzadu je naša loď. My sme sa dostali niekde hore. Niekde hore, hej, môže byť pravda. Niekde hore sme sa dostali a je tu fakt, že pekný výhľad. Tam vzadu máme prístav a potom sa tam ide do mora. Počkejte, ja vám trošku dobre vyzerá. A tu majú takéto domy. Všetko tu nasekané na sebe ako ne. Ale vyzerá to tu fakt pekne, akože je to tu extrémne, musím povedať. Tu vidíte úplne, tu ešte dole bývajú. Normálne terasa ako klasický deň, ale nie, fakt je tu pekne, akože neviem ako ma počujete, lebo fúka vietor strašne.
Ale fakt je to, že pekne, ešte keď sa tam dozadu pozrite, tam niekde by malo byť centrum mesta. Toto vlastne celé je centrum. A tak, ale je tu fakt akože je tu pekne, no, musím povedať. Čo tu kosí? Fajn. Ako tu kosí, fajn. Tu kosí. A tu je takýto výhľad. Extrém. Hej, a naša loď smradí, kde je tam je. Hej. Takže asi tak, no. A tu je peso. Kde je peso? Je peso. Tu je peso. A tu má prísady. No veď jasné. A fajne kosí, čavo. Odkladá lavičku, v pohode. A tak, ale akože je tu fakt, že nádherne, musím povedať. Aj toto akože bývať by som tu asi úplne nechcel. Ale je tu veľmi pekne. Je tu fakt, že je tu pekne, no. To ide tá električka, s ktorou sme mali ísť. Či Subačka, či jak sa to volá, tá ide vlastne zo spodku. My sme si to tak fajne obišli z vrchu, že sa prejdeme. Takže tak. Hej. Tak toto som ešte nezažil. V pohode. Tak, kominík. Musím vám ešte povedať taký fun fact. Tu ideme po Janove teraz, trošku sme si to obišli dookola. Sme na tej bočnej časti a je tu že strašný smrad. Akože všetko tu smrdí veľmi. Aj strašne je to tu znečistené, by som povedal. Všade sú proste smeti na zemi a takto. Popri tom všade sú tu koše. Reálne aj teraz ideme proste. Úplne na každom rohu. Sú tu koše takto. Hej, tu už je v rámci možnosti čisto, ale sme pred chvíľou šli, fakt, že sme si museli zapchávať nosy, lebo strašný smrad. Že veľmi. Bordel celkové všetko vravím, že strašne po zemi, aha, takto, ale vraví, že není, ale aj tu je, aha, pohádzané úplne. Takto sú proste veci, ale inak je tu pekne veľmi. Ako som vám ukazoval, však je tu dom na dome. Všetko je tu, sorry, že si v kuse utieram nos, ale ma štekli. Neviem, či mi ho ofúkol, alebo čo. Hej, a ocino sa ide objednať do barbershopu tu niekde. Aby mu naleštili plešku. Ale ináč je tu pekne, akože majú tu fakt, že také zaujímavé domy. Že je to málo kde. Je to taká netypická architektúra. A tu, počkajte, vám otočím kameru. Je tu síce smrad, ale je tu akože pekne. Tam hore by sa malo dať istou lanovkou. Či lanovkou, bože, čo to je tá Subačka, hej. Ale ináč je tu akože fest, je tu pekne, no. Vravím, všade sú tu takto, už sme prešli ďalej, všade sú tu takto kontajnery. A je tu aj tak strašný bordel. Fakt, že kúknem sa na ulicu a vidím 4 kontajnerov. Akože normálne všade sú tu, ale aj tak je tu bordel proste. A je tu také znečistené proste celkové, ale ináč je tu veľmi pekne. Odporúčam. Takže my teraz už odchádzame na hotel, ja som sa trošku spotil, aj keď tu strašne fúka, fakt, že extrémne fúka, však ste počuli na videu, teraz je to možno není až tak počuť, čo je dobré, lebo je počuť mňa, ale lebo sme medzi domami, ale fakt, že tu strašne fúka. Ale je to akože, je tu super. Ideme teraz sa asi znova najesť, lebo už sme boli raz na lazane, ale nám je to málo, my veľa jeme. Takže sa pojeme znova najesť, chcem sa riadne napiť, lebo som smedný, dal by som si takú fajnú ľadovú vodu, pojeme si do reštiky sadnúť. Od foci. Pojeme si niekde do reštiky pravdepodobne sadnúť a potom pojeme na hotel a už asi budeme iba chillovať, možno sa ešte večer pojeme prejsť, uvidíme. Po sme obišli vlastne celú tú pravú časť Janova, čo máme z hotela, je to pravá časť. A teraz ideme takými schodmi dole. Celý ten polokopec sme obišli. A vravím, ideme teraz dole, tam vzadu vidno lode. Je tu prístav a zajtra pôjdeme zase na tú ľavú časť, tam by malo byť nejaké to staré mesto. A nejaké takéto veci. Tuto bude niekde. Tuto bolo, akože tu sedí. Takže tak. Ale musím povedať, fakt je tu pekne. Akože keď nepozerám na tie smeti a na to, že je tu smrad, tak je tu strašne majú zaujímavú kultúru, bývať by som tu asi nechcel. Ale je to tu zaujímavé a celkom sa mi to aj páči, takže odporúčam, fakt oplatí sa ísť.
Janov dneska fajne. A dneska celkom úspešný deň, akože. Sme lietali a všetko sa to ani nezdá, že jeden deň si zober, že ono. Sme dneska ráno sme boli ešte v Hriňovej. Leteli sme sem, v Budapešti sme boli, potom sme leteli sem do Janova, išli sme ešte taxíkom, boli sme na hoteli, už sme sa boli raz najesť, ideme znova sa najesť. Ako fajne, teraz? Teraz? Dneska, keď máme 10 km, hej. A to ešte pôjdeme, takže fajne, dneska hodnotím fakt ako veľmi úspešný deň. A tak, ešte sa vám potom večer rozviem z izby. A ideme sa mi teraz nájsť. Takže my už sme sa vrátili na izbu. Ja už som osprchovaný. Ako vidíte, vonku je tma. Ocino si umýva zuby. Vonku je už tma, ale ako fakt, že pekný výhľad, pekné svetla. Ešte sme boli vlastne na večeri. Ja som zjedol 2 lazania a tatko mal nejaké chápadlo z chobotnice, či čo to bolo, niečo také. Takže tak. A ideme vlastne pomaly spať, lebo zajtra vstávame, ideme prehľadať vlastne, to uvidíte v ďalšom dieli. Ideme prehľadať celý Janov. Pôjdeme do centra vlastne, dneska sme si obišli tú bočnú časť. To je vlastne táto, čo tu môžeme vidieť z tohto. Čakajte, ja vám otvorím. Takýho. Čo tu môžeme vidieť z tejto. To zatvorím. Takže túto, čo sme prešli dneska a zajtra vlastne pôjdeme do centra a tak podobne. Takže tak, ideme sa už pomaly uložiť spať, lebo sme obidvaja unavení, uťahaní. Dneska sme sa akože dosť nahodili a vravím, dnešný deň hodnotím veľmi super. Dostali sme sa fakt, že na letisko do Budapešti, potom sme leteli sem, z letiska sme sa dostali na hotel, všetko sme sa v pohode ubytovali a stihli sme obehať v podstate polku Janova. Prešli sme okolo 11 km zhruba. Obehali sme všetko, čo tu je. Spravil som si pekné fotky, pre vás som spravil video. A toto video už pomaly bude končiť, takže vidíme sa pri ďalšom dieli, teším sa určite na vás. Sledujte aj naďalej a teším sa. V ďalšom dieli, ako som už vravel, pôjdeme do centra Janova a trošku vám to tu poukazujem. Takže tak, užívajte a idem ja spať. Dobrú noc. Čaute. You are my sunshine, my only sunshine. You make me